Ahojte! Vitajte späť na kanáli. V dnešnom videu bude reč o najčudnejších japonských zvykoch, z ktorých cudzinci len žasnú. Vedeli ste, že v Japonsku je úplne normálne po práci si zdriemnuť aj priamo na ulici? Alebo že existujú múzeá venované výlučne toaletám? Zostaňte s nami, pretože sa dozviete také zaujímavosti, z ktorých vám zaručene padne sánka. Inemuri, teda prax verejného spánku, je v Japonsku jedným z najzarážajúcejších javov pre zahraničných návštevníkov. Predstav si, že v prostriedkoch hromadnej dopravy, v parkoch, v kaviarniach, alebo dokonca aj v kancelárii je úplne normálne, ak niekto zaspí. Navyše to nie je len prijímané, ale často sa to považuje za znak tvrdej práce. Ak niekto zaspí na porade alebo pri svojom stole, nepovažuje sa to za nezdvorilosť, ale za oddanosť, keďže je zrejmé, že pracoval toľko, že od vyčerpania už nedokáže udržať oči otvorené. V japonskej spoločnosti sú nesmierne dôležitými hodnotami tvrdá práca a oddanosť, a preto z toho pramení aj zvyk inemuri. Kvalita spánku v takejto situácii samozrejme nie je najlepšia, preto sa u Japoncov vyvinula osobitná technika. Dokážu spať vo zvislej polohe, dokonca aj postojačky v preplnenom metre. Metro a vlaky premávajú tak presne, že si mnohí nastavia na telefóne budík na minútu pred príchodom, takže presne vedia, kedy sa majú zobudiť. V západných kultúrach, kde spánok striktne zaraďujeme do súkromnej sféry, to môže byť obzvlášť prekvapujúce. Zaujímavosťou je, že niektoré japonské firmy už oficiálne zaviedli možnosť zdriemnutia si na pracovisku, keďže si uvedomili, že krátky 20 až 30 minútový popoludňajší spánok zvyšuje efektivitu. Sú kancelárie, kde na tento účel vyhradili samostatnú miestnosť, ba dokonca v Tokiu existujú aj tzv. Spacie kaviarne, kde si za poplatok možno prenajať tichý kútik na rýchle zdriemnutie uprostred hektického pracovného dňa. Japonská posadnutosť čistotou je možno jedným z najnápadnejších kultúrnych rozdielov, ktoré cudzincom okamžite udrú do očí. Tento fenomén ďaleko presahuje bežnú hygienu a prejavuje sa takmer v každej oblasti života. Začnime slávnymi japonskými toaletami, ktoré sú priam technologickými zázrakmi. Medzi funkciami špičkových toaliet nájdete bidet, vyhrievané sedátko, zabudovaný sušič, ba niektoré modely dokonca prehrávajú hudbu, aby prekryli nepríjemné zvuky. Čo je naozaj prekvapujúce je, že sa nenachádzajú len v luxusných hoteloch, ale aj v úplne bežných domácnostiach a verejných toaletách. Japonci berú toaletnú kultúru tak vážne, že v Tokiu dokonca funguje múzeum, ktoré sa výlučne venuje histórii a vývoju toaliet. Čistota je nápadná aj inde. V Japonsku je úplne bežné, že ľudia na verejných miestach nosia rúška. Nerobia to len vtedy, keď sú sami chorí, ale často aj preventívne, aby sa vyhli nákazám, najmä v preplnených dopravných prostriedkoch. Nosenie rúšok je natoľko zakorenené v kultúre, že ich mnohí používajú aj ako módny doplnok či prvok osobného štýlu. A dokonca je medzi ženami obľúbené nosiť rúško aj v dňoch bez líčenia. Čistota verejných priestranstiev je tiež pôsobivá. Napriek tomu, že v Tokiu sotva nájdete verejné odpadkové koše, ulice sú bezchybne čisté, pretože si každý odpad odnáša domov. V reštauráciách hostia často pred jedlom dostanú vlhčenú utierku, aby si mohli očistiť ruky. Vyzutie si topánok pred vstupom do domácností, chrámov alebo niektorých reštaurácií je takisto súčasťou kultúry čistoty. Je to natoľko dôležité, že na pohodlné nosenie tradičných japonských sandálov z ory sa vyrábajú špeciálne ponožky s oddelenou časťou pre palec na nohe, tzv. Tabi. Pachinko? Táto zvláštna hazardná hra sa nachádza niekde medzi pinballom a výherným automatom a v Japonsku sa teší neuveriteľnej obľube. Pachinkové herne sú už zďaleka rozpoznateľné podľa krikľavých, neónových svetiel a podľa ohlušujúceho hluku, ktorý sa z nich šíri. Keď cudzinec prvýkrát vstúpi do takejto herne, zasiahne ho skutočný zmyslový šok. Spoločné hučanie stoviek strojov, cinkanie guľôčok, blikajúce svetlá a hustý oblak cigaretového dymu človeka takmer omráčia. Podstatou hry je,
že malé kovové guličky sa vystreľujú na zvislú dosku a ak guličky spadnú do správnych otvorov, hráč vyhráva. Naozaj zaujímavá je však právna skulina, ktorá obklopuje pachinko. Keďže hotovostné hazardné hry sú v Japonsku vo veľkej miere nelegálne, pachinkové herne nesmú vyplácať priame peňažné výhry. Namiesto toho výhercovia dostávajú rôzne predmety, napríklad cigarety, čokoládu alebo špeciálne guličky, ktoré potom môžu na výmenných miestach v blízkosti herne vymeniť za hotovosť. Tieto výmenné miesta sú oficiálne samostatné podniky, takže technicky neporušujú zákony o hazardných hrách. Táto prax je natoľko rozšírená, že ročný obrat odvetvia pachinka presahuje 20 biliónov jenov, čo predstavuje približne 4% japonského HDP. A zamestnáva viac ľudí, než automobilový priemysel krajiny. Pozoruhodný je aj kultúrny význam pachinkových herní. Mnohí ich využívajú na odbúranie stresu, pre iných je to spoločenská udalosť, zatiaľ čo pre niektorých jednoducho vášeň alebo závislosť. Zaujímavosťou je, že mnoho pachinkových herní prevádzkujú Japonci korejského pôvodu, keďže po druhej svetovej vojne to bola jedna z mála podnikateľských možností otvorených pre korejských prisťahovalcov. Dnes je pachinko natoľko zakorenené v japonskej kultúre, že sa jeho téma objavuje aj v anime, mangách a literárnych dielach. Japonská robotika a automatizácia sú už teraz na takej úrovni, o akej iné krajiny zatiaľ len snívajú. Vo priemernej japonskej domácnosti dnes už nie je prekvapujúce, ak nájdeme aspoň jedného robota alebo vysoko automatizované zariadenie. Tento fenomén čiastočne vyplýva z vážneho nedostatku pracovnej sily, ktorý je dôsledkom prudkého starnutia populácie a čiastočne aj značenia Japoncov pre technológie. Kým sa v západných kultúrach na roboty často pozerá s obavami, v japonskej kultúre sa podľa šintoistických tradícií verí, že aj predmety môžu mať dušu a roboty sa preto nepovažujú za hrozbu ani za niečo cudzie. Tento kultúrny rozdiel sa odráža aj v tom, ako sa roboty navrhujú. Často im dávajú roztomilý, priateľský vzhľad a osobnosť. Robotizácia sa v Japonsku prejavuje vo všetkých oblastiach života. V reštauráciách jedlo podávajú robotickí čašníci a niektoré hotely prevádzkujú výlučne roboty, od recepcie až po izbovú službu. V Tokiu je taká kaviareň, kde roboty varia a podávajú kávu, zatiaľ čo iné roboty zabávajú hostí. V starostlivosti o seniorov zohrávajú roboty mimoriadne dôležitú úlohu. Špeciálne na tento účel vyvinuté opatrovateľské roboty pomáhajú pri každodenných činnostiach, pripomínajú užitie liekov a dokonca poskytujú aj spoločnosť. V domácnostiach sú rozšírené robotické vysávače, ktoré nielen upratujú, ale dohliadajú aj na bezpečnosť domácnosti. V školách pomáhajú s výučbou angličtiny učitelia roboti, zatiaľ čo na železničných staniciach poskytujú turistom usmernenie informačné roboty. Japonská vláda aktívne podporuje tento trend a jej cieľom je, aby sa do Tokijskej olympiády krajina stala vedúcou robotickou spoločnosťou na svete. Súčasťou ich vízie je, aby roboty a ľudia žili harmonicky spolu, doplňajúc navzájom svoje schopnosti. Mimoriadne osobité a často až šokujúce teambuildingové cvičenia japonských firiem ďaleko presahujú to, čo si väčšina západných zamestnancov vôbec dokáže predstaviť. Tieto firemné rituály sú hlboko zakorenené v japonskej kolektivistickej kultúre, kde je pocit príslušnosti ku skupine dôležitejší než čokoľvek iné. V typickej japonskej firme sa deň začína spoločnou rannou rozcvičkou, ktorú zamestnanci často vykonávajú pred kanceláriou na ulici, bez ohľadu na počasie. Toto cvičenie, nazývané Raiyo Taisou, pochádza z obdobia druhej svetovej vojny a jeho cieľom je popri posilňovaní tímového ducha aj udržiavanie fyzického zdravia. Ale to je len začiatok. V mnohých firmách sa očakáva, že zamestnanci pôjdu po práci spoločne piť so svojím šéfom. Ide o tzv. Nomikai. Tieto stretnutia nie sú voliteľné, ale tvoria neoddeliteľnú súčasť práce, pričom sa dočasne uvoľňujú hierarchické vzťahy medzi kolegami a dá sa hovoriť aj o témach, ktoré sa vo formálnom pracovnom prostredí považujú za tabu. Na to, čo sa udeje počas nomikai, zvyčajne platí nepísané pravidlo. Čo sa pri pití povie alebo stane, na to na druhý deň všetci zabudnú. A takto v mimoriadne formálnej japonskej spoločnosti funguje ako akýsi bezpečnostný ventil. K skutočne extrémnym teambuildingovým cvičeniam patrí hadashi tozan, teda lezenie na hory na boso, ktoré využívajú aj veľké spoločnosti
ako Toyota. Pri ňom kolegovia spoločne vystúpia nahoru na boso, čo nielen preveruje fyzickú výdrž, ale slúži aj na posilnenie dôvery a vzájomnej podpory medzi členmi tímu. V niektorých firmách musia zamestnanci každé ráno spoločne spievať firemnú hymnu alebo nosiť špeciálnu uniformu, a to aj pri kancelárskej práci. V tých najextrémnejších prípadoch je firemná kultúra taká silná, že zamestnanci považujú firmu prakticky za svoju druhú rodinu a nie je zriedkavé, že šéf sa podieľa na osobných rozhodnutiach podriadených, napríklad dá požehnanie na ich sobáš alebo radí pri výchove detí. Japonská stolovacia etiketa je natoľko zložitá a podrobná, že už samotný vstup do tradičnej japonskej reštaurácie môže cudzincom pripadať ako skutočné mínové pole. Pravidlá stolovania neurčujú iba spôsob, akým sa jedlo konzumuje, ale regulujú celý jedálenský zážitok, od vstupu až po odchod. Keď vojdete do tradičnej japonskej reštaurácie, často začujete, ako celý personál nahlas pozdraví. Irashaimase. Tento výraz nevyžaduje odpoveď. Je to jednoducho zdvorilá forma privítania. Predtým, ako začnete jesť, je povinné povedať výraz itadakimasu, ktorý približne znamená pokorne prijímam a zároveň je to poďakovanie všetkým, ktorí sa podieľali na príprave jedla, od farmárov až po kuchárov. Pokiaľ ide o používanie paličiek, existuje obzvlášť veľa pravidiel. Paličky sa nikdy nesmú zapichovať vertikálne do ryže, keďže to pripomína pohrebné rituály, pri ktorých sa do nádoby s popolom zapichujú kadidlá. Rovnako je zakázané podávať jedlo paličkami priamo na paličky niekoho iného, keďže to evokuje pohrebné obrady, pri ktorých sa takto odovzdáva popol. Srkanie, teda hlučné jedenie, najmä pri konzumácii rezancov alebo polievky, nie je neslušné. Naopak, je to znak spokojnosti a vyjadrenie pôžitku z jedla. Ba čo viac, v ramenových reštauráciách sa priamo očakáva, že budete nahlas srkať, pretože to pomáha ochladiť horúce rezance a zvýrazniť chute. Jedlo sa patrí ukončiť výrazom gochi sousama deshita, čo približne znamená ďakujem za hostinu. Je dôležité vedieť, že v Japonsku nie je zvykom dávať prepitné, ba dokonca ho na niektorých miestach považujú za vyslovene urážlivé, keďže to naznačuje, že zamestnanci nedostávajú primeranú mzdu. Jednou z najprekvapivejších vecí pre cudzincov je, že v mnohých reštauráciách neprinášajú účet k stolu, ale sa platí pri odchode pri vchode a často neprijímajú platobné karty. Platiť možno výlučne v hotovosti. Presnosť japonských vlakov je legendárna. A nie je to náhoda, keďže japonské železničné spoločnosti fungujú s takou precíznosťou, ktorá je pre západného človeka takmer nepredstaviteľná. Priemerné meškanie japonských vlakov za rok je menej než 1 minúta, čo prekonáva aj presnosť švajčiarskej železničnej siete. Ak vlak mešká viac než 5 minút, už sa to považuje za mimoriadnu udalosť. A železničné spoločnosti vydávajú cestujúcim oficiálne potvrdenie, aby mohli meškanie ospravedlniť v práci alebo v škole. Jedným z najslávnejších incidentov v dejinách japonských železníc bolo, keď Tsukuba Express vyrazil o 20 sekúnd skôr, než stanovoval cestovný poriadok, čo viedlo k tomu, že železničná spoločnosť zverejnila verejné ospravedlnenie. Jedným z hlavných dôvodov presnosti japonských železníc je mimoriadne vyspelá technológia a infraštruktúra. Shinkansen, teda japonská vysokorýchlostná železničná sieť, patrí medzi najrýchlejšie a najbezpečnejšie železničné systémy na svete. Prvý Shinkansen bol uvedený do prevádzky ešte v 60. rokoch a odvtedy sa nestala ani jedna smrteľná nehoda, napriek tomu, že ho denne využíva viac než 400 000 cestujúcich. Ďalším kľúčom k presnosti vlakov je osobitá japonská pracovná kultúra. Železniční pracovníci prechádzajú mimoriadne prísnym výcvikom, v ktorom si osvojujú nielen technické znalosti, ale aj precíznosť a zmysel pre zodpovednosť. Strojvodcovia musia napríklad pri každom jednom úkone používať špeciálne signály prstami a rukami a nahlas vysloviť každý kontrolný krok. Táto technika je známa pod názvom Shisakanko a jej cieľom je udržať pozornosť a predchádzať chybám. Pozoruhodná je aj čistota japonských vlakov. Na veľkých staniciach členovia upratovacieho personálu, ktorých volajú Tesudai-san, dokážu za necelých 7 minút úplne vyčistiť 16-vozňovú súpravu, vrátane otočenia sedadiel, aby mohli cestujúci v nasledujúcom spoji sedieť v smere jazdy. Kultúra presnosti je natoľko dôležitá, že keď v roku 2005 vykolajil vlak, pretože strojvodca prekročil rýchlostný limit, považovalo sa to za národnú katastrofu
a prípad vyvolal významnú spoločenskú diskusiu o pracovnom tlaku a japonskej pracovnej kultúre. Capsule Hotel, teda kapsulový hotel, sa zrodil v Japonsku v 70. rokoch a odvtedy sa stal ikonickou súčasťou japonského mestského života. Tieto ubytovania na prvý pohľad pripomínajú kulisy z sci-fi filmu. V dlhých chodbách sa radia kapsuly naskladané na seba ako včelí plást, dlhé iba 2 metre, široké 1 meter a vysoké 1 meter, v ktorých si možno len ľahnúť. Pôvod tohto konceptu tkvie v japonskej kultúre práce a pitia. Často sa stáva, že japonskí zamestnanci po práci idú so šéfom a kolegami popíjať a ak zmeškajú posledný vlak, potrebujú lacné miesto, kde môžu prečkať noc. Kapsulové hotely spočiatku slúžili výlučne mužom, no dnes už na mnohých miestach zriadili osobitné poschodia pre ženy. A dokonca existujú aj kapsulové hotely určené výlučne ženám. Napriek tomu, že kapsuly sú mimoriadne malé, ponúkajú prekvapivo veľa pohodlia a vybavenia. Zvyčajne sa v každej kapsule nachádza televízor, rádio, budík a lampa. Na mnohých miestach už aj Wi-Fi a USB nabíjačka. Ba v niektorých luxusných verziách dokonca aj tablety. Kapsuly poskytujú uzavretý, intímny priestor, spravidla oddelený od chodby závesom alebo dverami. Umývárne a sprchy sú spoločné, ako je to zvykom aj v hosteloch. Čo je naozaj výnimočné, je zakomponovanie japonskej kúpeľnej kultúry do týchto ubytovaní. V mnohých kapsulových hoteloch sa nachádza sauna aj tradičný japonský kúpeľ, onsen, takže hostia si môžu dopriať plnohodnotný, relaxačný zážitok. V posledných rokoch sa koncept kapsulového hotela ďalej vyvinul a dnes už existujú aj luxusné verzie, kde na hostí čaká dizajnový nábytok, koktejlové bary a dokonca aj knižnice. Niektoré kapsulové hotely ponúkajú tematickú výzdobu, napríklad so sci-fi alebo anime motívom, kým iné fungujú aj ako knižnice, kde si hostia môžu z políc voľne vybrať knihy a čítať ich vo svojej kapsule. Tento typ ubytovania je natoľko úspešný, že sa už objavil v mnohých veľkomestách po celom svete, od Londýna až po New York, hoci koncept je naďalej úzko spätý s Japonskom a japonským mestským životným štýlom. Ofuro, teda japonský kúpeľ, patrí medzi tie tradície, ktoré najviac prekvapia zahraničných návštevníkov. Zároveň je však jedným z najdôležitejších a najobľúbenejších rituálov japonského každodenného života. Japonské kúpanie sa zásadne líši od západnej praxe. Neslúži len na očistu tela, ale je to komplexný rituál, ktorý slúži rovnako na fyzické aj mentálne obnovenie. V tradičnej japonskej kúpeľni sprcha a vaňa zaberajú oddelené časti. Podľa etikety sa najprv dôkladne osprchuješ a do vane sa môžeš ponoriť len úplne čistý a vodu často používa po sebe aj viac ľudí bez toho, aby ju vymenili. Japonská vaňa, ofuro, je zvyčajne hlbšia, zároveň však kratšia než tie západné, čo umožňuje, aby si sa aj po sediačky ponoril do vody až po krk. Voda je prekvapivo horúca. Jej teplota často dosahuje 40 až 43 stupňov Celzia, čo je oveľa teplejšie, než na čo je väčšina cudzincov zvyknutá. Spoločenský aspekt japonskej kúpeľnej kultúry sa najviac prejavuje vo verejných kúpeľoch, v tzv. Sento, ako aj v prírodných horúcich prameňoch, v onsenoch. V týchto zariadeniach sa ľudia kúpu nahý, v priestoroch oddelených podľa pohlavia. Táto verejná nahota, ktorú západné oči často považujú za nepríjemnú, je pre Japoncov úplne prirodzená a je aj vyjadrením spoločenskej rovnosti, keďže v kúpeľoch sú si všetci rovní, bez ohľadu na hodnosť a spoločenský status. Spoločné kúpele zohrávajú dôležitú úlohu pri posilňovaní komunitných väzieb. Susedia, kolegovia alebo priatelia sa môžu stretnúť a porozprávať v neformálnom prostredí. Japonci berú kúpanie natoľko vážne, že v mnohých domácnostiach slúži na relaxačné dlhé kúpanie samostatná miestnosť a viažu sa k nemu aj špeciálne rituály, napríklad používanie niektorých bylín či kúpeľových solí. Dôležitosť kúpeľnej kultúry naznačuje aj to japonské príslovie, podľa ktorého je tajomstvom dlhého života horúci kúpeľ a strava bohatá na miso polievku. V Japonsku existuje aj kúpeľná etiketa, ktorá upravuje, ako sa máš správať v spoločných kúpeľoch. Napríklad umývanie vlasov vo vani je zakázané a treba sa vyhýbať hlučnému správaniu, aby si každý mohol vychutnať pokojnú atmosféru. Toto bolo moje dnešné video o najzvláštnejších zvykoch Japonska.
Dúfam, že si ho užil aspoň tak, ako ja jeho tvorbu. Ak sa ti video páčilo, nezabudni sa prihlásiť na odber kanála, pretože týždeň čo týždeň predstavujem nezvyčajné zvyky ďalších krajín. Teraz ma zaujíma, boli ste už v Japonsku? Čo bolo pre vás to najzvláštnejšie, čo ste tam videli? Napíšte to do komentárov. Ďakujem, že ste boli so mnou a vidíme sa v ďalšom videu.